Ahojte, ahojte milé váhy, ja vás zdravím na vašom všeobecnom čítaní na mesiac október 2023. Dúfam, že máte za sebou krásne leto, že ste si to naplno užili, že ste nabití energiou do ďalšej časti roka a to je už také pochmurnejšie obdobie jesene, takže už október je vyslovene jesenný mesiac, takže už je to tu, milé váhy. A ak ste tu noví, tak vás vítam. Teším sa, že ste ma takto objavili a že si pozriete môj výklad a môj spôsob čítania kariet. A ak už ste moji odberatelia, milé váhy, už sa tu vidíme viackrát, alebo teda už ste ma sledovali. Sa neviem, vykoktať voláko. Tak sa teším, že opäť ste prejavili dôveru a že sa tu teda takto vidíme a stretávame aj v ďalšom mesiaci október. Milé váhy, ak máte záujem o individuálne čítanie, dole pod videom nájdete na mňa kontakty, kľudne ma môžete kontaktovať a vieme si dohodnúť aj individuálne čítanie. Ale teraz poďme už na všeobecný výklad, milé váhy, pre vás. Na mesiac október čaká nás oblasť... Trošku sa mi asi posunula kamera, prepáčte. Takže aj takéto technické záležitosti sa nám tu dejú. Nechce mi ten stojan stáť. No, a už sme mali pekne namiešané karty, tak ideme znova spraviť vejárik. Ospravedlňujem sa za tento menší technický problém. Takže čaká nás oblasť lásky, kariéry a potom zdravia. Dobre? Milé váhy, takže poďme na to. Váha, október 2023, oblasť lásky. Váha, oblasť lásky. No, poviem vám úprimne, že nie ste prvé znamenie, ktorému... Nechcem povedať, že neprajú kartičky, lebo ako, ak ste nezadaná váha, tak... Niečo zaujímavé to tu prichádza určite na nejaké také rozptýlenie alebo na nejakú takú zábavku alebo možno budete pozvaní na nejakú oslavu, možno na nejakú svadbu alebo na nejaké krstiny alebo niekde alebo proste len pôjdete na nejakú diskotéku alebo proste na voľakú akciu, kde teda s veľkou pravdepodobnosťou stretnete nejakého zaujímavého človeka, ale poviem úprimne, ako to rýchlo začne, tak to veľmi rýchlo aj skončí. Takže bude to viac menej taká záležitosť, teraz sa fakt bavíme o ľuďoch, ktorí sú teda nezadaní, že naozaj môže tam byť nejaká jednoducho taký flirtík s nejakou osobou, je to dosť pravdepodobné, ale hovorím, ako rýchlo začne, tak rýchlo skončí. Takže nič vážne sa tam zase nejaký dlhodobý vzťah neukazuje ešte v októbri, milé váhy, ak ste single. A ak ste zadaní, milé váhy, tak no, poviem úprimne, že môže nastať aj koniec ťa. Naozaj môže pre niektorých z vás byť také rýchle, radikálne ukončenie vzťahu. Nechcem tým strašiť. Samozrejme, že sa to netýka všetkých váh, teda že všetky váhy sa rozídu, určite nie. Ale je tu dosť veľká šanca, ak už ten vzťah je naozaj nalomený, alebo už proste neplní tú svoju funkčnosť, tak naozaj môže k tomu radikálnemu ukončeniu toho vzťahu dojsť. Alebo minimálne môže dojsť trošku k nejakým takým roztržkám, takému nejakému nedorozumeniu v dôsledku toho, že naozaj tá váha môže niekde na nejaké spoločenské udalosti s niekým flirtovať a to sa moc partnerovi páčiť nebude. Môže byť aj tento scenár, milé váhy. Takže toľko k ľubosnému životu. Poďme teraz na oblasť kariéry. Oblasť kariéry a peňazí. Váha, október 2023, peniaze a kariéra. Haha, čo sa vám tu stále ukazuje, milé panny? Zase sa tu ukazuje tá karta toho ukončenia niečoho. No,
Ja nechcem hovoriť, že ešte aj v robote možno niektorí z vás ukončia pomer, ale čo toto je? No, sú tu aj úrady. Sú tu aj úrady, vyššia moc, ukončenie niečoho. A je to darom. Je to darom. Je to zvláštna kombinácia tejto karty. Naozaj nechcem malovať čerta na stenu, ale fakt milé váhy sa môže stať, že naozaj niektorí z vás, bohužiaľ, teraz nechcem povedať, že ide vám skončiť vzťah a ešte vám ide skončiť aj práca a že sa vám ide v októbri zrútiť celý svet, to určite, určite nie, ale budú nejaké ukončenia, budú nejaké, možno sa skončí nejaký projekt, možno sa skončí nejaká spolupráca s nejakým kolegom alebo s nejakou spoločnosťou. Niečo tam dojde k zmene. Nejaké zmene v tom zamestnaní určite dojde. Nehovorím, že úplne skončíte v tej robote, ale určite nejaké zmeny možno vás dajú trošku na inú pozíciu, alebo možno proste tá práca bude pre vás vyzerať trošku inak, alebo možno budete mať iné kompetencie. Určite tam dochádza k nejakej zmene toho statusu, akého ste teraz. To sa môže týkať aj ľudí, ktorí napríklad tú prácu nemajú, tak už naozaj to bude ukončenie toho, že tú prácu nemá a nejaká práca prichádza. Takže jednoznačne je tam energia ukončenia starého a nehovorím, že je tam úplne začiatok nového, ešte úplný začiatok nie. Skorej je tam to dokončenie a uvidí sa potom ďalšie mesiace, čo bude nasledovať, ale zatiaľ je tam naozaj ukončenie toho starého spôsobu a systému fungovania v tej práci. Takto by som to uzavrela. Môže to byť napríklad úplne, že len taká vec, že ste, ja neviem, kozmetička alebo nechtárka a sťahujete sa. Proste skončila vám tam, ja neviem, zmluva na tie priestory, kde ste a idete do nových priestorov. Napríklad aj takáto zmena môže byť ukončenie starého, začiatok novej nejakej etapy v rámci pracovnej oblasti. Dobre? Takže toľko k tomuto, milé váhy. A poďme teraz na energiu zdravia, energiu nejakej tej psychickej pohody a tak ďalej. No, aspoň tam, zlatušikovia, máte to celkom pekné. A naozaj, milé váhy, ak sa bude nejaká osoba okolo vás motať, takto to poviem, dve cesty, zadaný a nezadaný. Ak ste zadaní, tak určite vám pri týchto vašich zmenách a nepríjemných záležitostiach, ktoré vás možno čakajú v tom októbri v tej práci, tak vám bude partner oporou. Bude vám ten partner oporou pri tom, hej? Ak naozaj by prišla až takému extrému, že tá zmena tej práce alebo ukončenie toho pracovného pomeru pre vás nebude veľmi príjemné, tak ten partner vám bude oporou. Takže tá psychika bude ako keby týmto chránená. Takisto, ak aj partnera nemáte, ale ako som povedala, ide tam nejaký flirtík, ide tam nejaká osoba, s ktorou bude teda tá komunikácia, tak tiež vám to ako keby aspoň na tú chvíľočku, čo vlastne budete s tým človekom, tak ako keby prišiel na to, že vám pomôže prekonať to obdobie tej nepríjemnej situácii v práci. Takže keď na nič iné, aspoň na to, že vám udrží tú psychiku v pohode a poviete si, Bože, ešte dobre, že aspoň teba mám a že ty si mi tak proste tu pri mne a môžem sa ti vysťažovať. Takže aspoň toto tam ako keby bude trošku zachránené a budete naozaj taký pokoj na duši mať vďaka tomu. Takže určite je tam zastabilizovanie zdravia, zastabilizovanie psychiky, udržania si tej sily a tej pohody, pretože budete tam riešiť úplne iné záležitosti na to zdravie. Sa moc v tom októbri sústrediť nebudete, ani na to nebudete mať čas to riešiť, pretože ak budete naozaj riešiť možno aj tie vzťahové záležitosti, ale hlavne tie pracovné, tak naozaj tam budete mať iné starosti momentálne ako riešiť zdravie, takže to zdravie, ako sa povie, bude musieť držať pokope tak, jak je. Takže malo by zostať tak, jak je, stabilné, alebo aspoň teda zvládnete, hlavne po tej psychickej stránke,
tú búrku, hej, ktorá vás možno trošičku v tom oktobri čaká. Dobre? Dobre. Takže, poďme, milé váhy, teraz na kartičku duše. Karty posvátne duše, to je toto. Takže, čo vám vaša dušička odkazuje? Čo si máte spracovať? Čo mám možno v tom októbri, duša moja, aby si sa mala dobre, aby som ťa trošku pohyčkala, aby si bola v pohode? Čo tam mám riešiť? Číslo 33. Videnie tretieho oka. Kultivuj svoj mysl. Takže naozaj budete musieť v tom októbri, milé váhy, ako keby začať, nechcem povedať, že pracovať naplne, tá mysel vaša bude musieť začať pracovať na plné obrátky a naozaj budete musieť začať trošilinku, 33, idem to pozrieť, budete musieť trošilinku začať ako keby aj čítať medzi riadkami a vnímať veci trošku aj inak, ako iba očami, ale doslova otvoriť si to tretie oko a začať vnímať veci aj prostredníctvom toho neviditeľného sveta, tých energií alebo toho skrytého za nejakou oponou, aby ste vedeli prekľúčkovať týmto obdobím. 33. Ak máte 33 rokov, alebo trojka niečo tretieho s trojkou, alebo ten partner má 33 rokov, všímať si aj to číslo 33, čo sa bude v rámci tohto čísla tam odohrávať v tom októbri. Poďme prečítať. Videní tretieho oka, osvoboď svoj zraniteľnosť, kultivuj svoju mysl. Čakra tretieho oka sa nachádza medzi očima na úrovni obočí. Každý z nás má tretie oko, ale ne všichni si ho zvolíme otevřiť. Starovekí Egypťané, Žekové a Indové vnímali tretie oko a epifízu ako bránu do nebeskej ríše, ktorou sa viedomí rozširovalo dál a lidé získavali väčšiu moudrosť. Vždy, keď vyťahnem túto kartu, tak vždy pri nej poviem jednu vec, milé váhy. Keď sa vyťahne táto karta, určite si máte na Google alebo na YouTube pozrieť články alebo videá ohľadom epifízy. Epifíza, šišinka, tretie oko. Nejdem k tomu sa tu rozkecávať, aby video nemalo teraz 15-20 minút, ale určite, kto sa zaujíma o tieto veci a chcete vedieť viac, alebo možno to aj viete a táto karta vám ukazuje, aby ste sa viac na tretie oko, šišinku a epifízu zamerali. Ak neviete, tak odporúčam si to pozrieť a naštudovať. Určite teraz vám si to vaša duša žiada. Možná máš nyní dojem, že vše zapomínaš, asi náladová precitlivela na pachy, svetlo, chute. Prišiel čas, aby kultivovala svoju mysl. Zamieš sa na svoje potreby namiesto toho, aby sa neustále snažila vyhoveť druhým. Takže naozaj ideme do seba a ideme riešiť seba. Kašleme na druhých, ideme riešiť seba. Vyhýbej sa davom a rušným místom, pretože kolektívna energie má silný vplyv na stav tvojej mysli. Október viac sa venovať sebe, viac byť v sebe, viac mať kľud, viac byť doma. Aj keď vám tam vychádza naozaj, že pôjdete niekde na nejakú oslavu, OK, oslavu zvládnete, ale zvyšok mesiaca oddychovať, relaxovať a naozaj byť viac sám so sebou a trošku si tak pomeditovať, vnímať sám seba. Hľadať odpovede v sebe. Stínový aspekt tejto karty je klam, fikcia, snaživosť, sebeobetovanie. Pozitívny aspekt tejto karty otevření vize tretieho oka proroctví. Takže naozaj čas na čítanie medzi riadkami. Afirmácia. Vidím svým tretím okem jasne a správne. Vidím svojim tretím okom jasne a správne. Afirmácia, milé váhy, bude dole pod videom. Takže ak chcete zapracovať naozaj na posilnenie toho vášho tretieho oka, na posilnenie tej intuície, skúste pracovať aj s touto afirmáciou. Bude dole pod videom. Okrem toho dolu pod videom nájdete na mňa kontakty. Je tam na mňa Gmail, je tam Instagram Cisárovna Zuzana, je tam Facebook príbeh Cisárovnej.
Ak chcete teda individuálne čítanie, tak môžete ma kontaktovať na teda týchto troch sociálnych médiách alebo sieťach. Milé váhy, naozaj čaká vás trošku výzva, trošku práca na sebe, trošku možno aj nejaký flirtík. Je tam toho dosť a určite niekto z vás niečo z tohto v tom októbri nejakým spôsobom sa na ňoho chytí, nalepí a nejakým spôsobom to prežije, zažije a spracuje. Ale hlavne teda dať si aspoň zo pár tých meditácií v tom októbri, naozaj dať si trošku priestor na seba, trošku sa tak stíšiť, ukludniť a naozaj možno prídu myšlienky a nápady také, že budete sami prekvapení, že tá odpoveď tu zrazu je. Lebo ona tam je, len treba sa nad ňou teda zamyslieť a vôbec si tú odpoveď žiadať. A nebojte sa, ona príde, tam zdroj funguje. Milé váhy, držte sa, prajem krásny jesenný mesiac, október, pa, pa.